Ja neviem, či už som to nehovoril, mňa tak zastavila v jednom nakupnom centre. Nehovoril som vám to? Nie, povedz. V nakupnom centre jednom zastavila dáma. Ale dobrý pán, my sme kolegovia. Moment, teraz si nejak, možno na som veľa ľudí postretával, si nespomínam. A keď sa môžeme pýtať, že presne, kde sme sa, čo... Nie, ja robím veľmi podobnú robotu, jak vy. Čo to také robíte? Ja tu hlásim do toho mikrofónu, že... Na zeleninu, k pultu zeleniny, teraz zamestnanec 37, ja toto robím. Aha, no vlastne áno, do mikrofónu, jak vy. Vlastne, a my už toľko mi povedali, že mám taký fotogenický hlas. Fotogenický hlas je mega.